Vysoké IQ, výborné známky v škole a potom to išlo z kopca. Drogy, trestné činy, žiadna práca. Kto si? Ten, čo ťa dostal von. Aby sa stal elitným agentom. Dostavili ste sa na najnebezpečnejší pohovor na svete. Bude potrebovať nielen zbrane. Čo to robí? To je granát. To je sila. Ale aj správne spôsoby. Byť gentleman sa človek učí. Kingsman. Tajná služba. V utorok o 20:30 na Dajto.